Vítajte na Ľadovej ulici v Miloslavove, kde vám predstavujeme moderný štvorizbový byt v novostavbe rodinného dvojdomu s úžitkovou plochou 80 m2. Kuchynský kút je navrhnutý s dôrazom na funkčnosť a nadväzuje priamo na obývací priestor, čím vytvára efektívny celok pre každodenné rodinné varenie. Srdcom domova je otvorená obývacia izba, ktorá prirodzene spája relaxačnú zónu s jedálenskou časťou a zabezpečuje plynulý pohyb v celom dennom priestore. 3 samostatné spálne poskytujú potrebné súkromie, zatiaľ čo technická miestnosť s druhou toaletou a priestranná kúpeľňa zvyšujú celkový komfort bývania. Pozemok s rozlohou cez 350 m2 ponúka priestor pre záhradu, bazén či parkovanie v bezpečnom a tichom prostredí. Novostavba v štýle bungalovu sa vyznačuje bezbariérovým prístupom a modernou architektúrou, ktorá harmonicky zapadá do pokojnej zástavby rodinných domov. Lokalita ponúka blízkosť Lipového parku, tenisových kurtov a výbornú dostupnosť do Bratislavy, čím kombinuje prírodu s mestským štandardom. Tento dom v Miloslavove predstavuje ideálnu investíciu do pokojného bývania. Kontaktujte ma a dohodnite si osobnú obhliadku tohto výnimočného priestoru ešte dnes.